Takže, babi, majsterky uzavierok. Jeden košík, druhý košík. Tretí košík. Tácka. Toto ťa naučím. Nielen, že by som to učila, ale naučím ťa to a naučím ťa upliesť takéto nádherné košíky z Pedigu. Vysvetlím ti, aby si tú uzavierku nielen automaticky, mechanicky robila, ale aby si ju pochopila. Aby si ju vedela upliesť kedykoľvek. A ono možno 2-3 krát si pozrieš ten návod a potom si povieš, aha, tak toto tá Katarína robila. A ja vám tam aj hovorím, pozri na ľavú ruku, na pravú ruku, čo urobíš palcom ľavej ruky, čo urobíš palcom pravej ruky a podobne. A vďaka týmto metodám, ktoré teraz vznikli jedine vďaka tomu, že ja sama som nevedela, aj keď som bola raz na takom kurze, sme boli artmami na jednom kurze v Piešťanoch a tam som klačala, keď som pozerala na to, jak toto dievčina pletie, ani bohovi, ani ťuk, proste doma som to nezopakovala. A mňa to tak kvárilo, aj to 9 rokov dozadu a kvárilo ma to, že ako toto, a ešte s jednou ďalšou dievčinou, čo sme sa na to pozerali, sme sa pýtali tej, ktorá to plietla, a sme sa jej pýtali, nedá sa to robiť bez tých pomocných paličiek tam, no, že jej to tam zavadzia. A nerobí to tam to, čo to tam má urobiť. A on hovorí, to inak nejde. A my sme sa tak dve pozerali na seba, to neexistuje, to musí ísť. A 9 rokov minimálne mi to trvalo, aby som na to ja prišla. Ja som na to prišla a už som to naučila ďalšie baby, ktoré už vedia ako na to, aby zvládli túto uzavierku aj o polnoci a tak, ako my pedigovo hovoríme, dovi dopo. Takže potom sa naozaj staneš majsterkou uzavierok a už sa budeš len zdokonalovať, už to budeš len pilovať, cibriť a začneš naozaj len týmto jemným, pomalým, na tom sa naučíš a už potom pridáš prúd a tak to ťa povediem, to ti ukážem, to ťa povediem a to bude ako fakt bombastik. Idem, nech už nekecam toľko, jak sa hovorí palacky. Teším sa na vás, kurze. Majte sa krásne a do pletenia.